Predstavte si, že máte firmu v hodnote 47 miliard dolárov a zničí vám ju jedna jediná vec a to je ľudské ego. Adam Newman bol toho úžasným príkladom. Vlastnil firmu WeWork, ktorá prenajímala kancelárie a bola naozaj úspešná. Adam to totiž vedel podať ako revolučnú investíciu a ako inovatívny spôsob života. Čiže firma si získala dosť veľa investorov. Lenže nastal zvrat. Adam začal byť neskutočne egoistický, čož vedlo k tomu, že si kupoval luxusné lietadlá, míňal peniaze na dovolenky, robil rôzne bizarné investície a do firmy chodil, ako keby pre neho neplatili pravidlá. Čiže firma sa dostala veľmi rýchlo do záporných čísel. Potom, čo prišli na burzu, tak pravda o neskutočne vysokých stratách firmy vyšla na povrch a investori sa okamžite stiahli. Dokonca Adama, zakladateľa firmy, vyhodili. Naše vlastné ego nás vie potopiť na úplné dno. Ale čo je toto ego? Nehovorím o racionálnej strane nášho ja, hovorím skôr o tom, kým si predstavujeme, že sme. Ego je náš sebaobraz. Naše ja, ktoré sa snažíme interpretovať sebe aj svetu. Vieme, ako sa správa typický egoista. Hovorí o sebe nafúknuté reči a častokrát o sebe hovorí prehnané veci, ako je neskutočne úspešný, alebo podobne. No ale ego vie byť oveľa tichším škodcom. Ľudia vždy práhnú po uznaní, či už kariérnom, alebo tom, čo dosiahli v živote. Vyplýva to z prirodzenej túžby byť prijatým svojim okolím. No ale problém nastáva, keď to začne preháňať. Ego sa snaží našu psychiku chrániť, predtým, aby sme sa nezrútili z každej veci. Preto sa snaží problémy vidieť niekde inde a že niečo iné nás dostalo tam, kde sme. No naše ego takisto miluje počúvať o sebe len dobré veci. A to isté platí aj keď my rozprávame o sebe. Napríklad o tom, kde sme investovali peniaze, čo sa chystáme robiť, alebo že sme začali trénovať na nejakú súťaž. Pretože hlava si myslí, že už len tým, že o tom rozprávame a debatujeme, takže už na tom pracujeme. No ale to presne naopak. Tým, ako o tom rozprávame alebo snívame, strácame reálne energiu. Pretože hlava si už myslí, že sa tejto téme venovala na túto dobu dostatočne, takže už má voľno. Ale preto naša hlava nevie úplne rozoznať rozdiel medzi tým, keď o tom rozprávame, alebo sme to aj reálne urobili. Nevie rozoznať rozdiel medzi tými dvomi dobrými pocitmi. A ten dobrý pocit berie ako odmenu, pretože hlava vie, že by mala pracovať na to, aby sa cítila dobre. Pokiaľ nás ale niekto pochváli predčasne, alebo my si začneme vizualizovať rôzne veci, tú odmenu dostane skôr. Čiže ego získava spoločenský status a uznanie vopred. Psychológ Peter Gollwitzer na New York University urobil na to veľmi pekný experiment. Vzal skupinu ľudí, ktorí mali veľké ciele spojené s ich identitou. Polovica z nich musela verejne povedať svoje ciele pred všetkými v miestnosti. A druhá polovica si ich mala nechať v tajnosti. Následne všetci dostali rovnakých 45 minút na posunutie sa k svojmu cieľu a prišiel k zaujímavému výsledku. Ľudia, ktorí o svojom cieli mlčali, dreli celých 45 minút. Ale tí, ktorí ho predtým nahlas vyhlásili, vzdali svoju prácu už v priemere po 33 minútach. Tým sa Gollwitzerovi potvrdila jeho hypotéza, že zverejnenie zámeru oslabuje prácu na cieli vtedy, keď toto zverejnenie vytvorí sociálnu realitu. Čo znamená, že už len tým, že o tom rozprávame, dostaneme akýsi status. Pretože ego vzniká z toho, čo nerobíme, než to, čo robíme. Je nespočetne veľa prípadov, kedy ego zalomcovalo aj tými najúspešnejšími ľuďmi. Napríklad Kanye West, ktorý tak uveril svojmu obrazu Boha, že si myslel, že pre neho neplatia už akékoľvek pravidlá. Nerešpektoval nikoho a nič. I could say anti-Semitic things and Adidas can't drop me. Now what? A práve preto z veľa značiek a spoločností ukončila akúkoľvek spoluprácu. No ale vieme s tým robiť niekoľko vecí. Môžeme jednoducho povedať, že na tom pracujeme a nič viac k tomu nemusíme doplňovať. Tým reálne šetríme energiu, pretože aj jeden z výskumov ukázal, že pri vizualizácii už daného cieľa, že už sme prekročili cieľovú pásku, znižuje aj krvný tlak. Pretože mozog si myslí, že už má po všetkom a že vyhral. Áno, je veľmi príjemné počuť okamžitú spätnú väzbu na to, keď sa niečo chystáme. Možno máme pocit, že nás to motivuje. Čím viac ľudí o tom bude vedieť, tak tým mi na to môžu dať názory alebo ma pochváliť a myslíme si, že nás to reálne motivuje. Ale tým len nasycujeme svoje hladné ego. A reálne tak trošku berieme ľuďom šancu, pokiaľ im nič nepovieme, do nás podpichovať alebo inak konfrontovať s tým, keď sa nám to nepodarí alebo sa rozhodneme, že to nie je nič pre nás. Takisto funguje aj tzv. Mentálny kontrast. Čisté pozitívne myslenie a ružové okuliare sú pre nás pascov. Cieľ si vieme predstaviť, ale okamžite za tým si musíme predstaviť aj prvú prekážku, čo nás predtým čaká. Alebo tú najväčšiu. Ako napríklad to, že mám byť v práci na 9 a chcem začať chodiť do fitka.
Nechce sa mi chodiť večer, pretože vtedy som unavená, no tak budem musieť vstať ráno. A vstávanie skoro ráno je nepríjemné. Môžeme si to predstaviť tak, že sa nám nebude chcieť, bude nás to bolieť a budeme musieť si reálne spraviť napríklad prísny harmonogram na to, aby sme to všetko stihli. Pretože tento kontrast medzi snom a reálnou realitou prebudí náš mozog z tej letargie a vypne taký ten rýchly dopamín a dodá nám reálne energiu konať. Týmto nechcem hovoriť nejaké motivačné keci, ale chcem len hovoriť o tom, ako to reálne funguje. A na tomto kanále sa budem snažiť vysvetľovať, ako fungujú rôzne psychologické procesy alebo podobne. Takže ma nezabudni sledovať.